Prvú obličku transplantovali v roku 1972 v Bratislave. Áno, a potom ďalšie transplantačné centrá začali fungovať v Košiciach, v Banskej Bystrici a pred 20 rokmi aj v Martine. A čo bolo kedysi akoby veľmi špeciálne, je dnes už bežnou rutinou. A viac sa o transplantáciách porozprávame s docentom Jurajom Miklušicom, prednostom kliniky Všeobecnej viscerálnej a transplantačnej chirurgie Univerzitnej nemocnice v Martine. Dobré ráno vám želáme. Dobré ráno želáme. Ktoré orgány teda už dnes vieme transplantovať? Orgány vieme transplantovať v dnešnej dobe všetky. Je to srdiečko, pľúca, pečeň, podžalúdková žľaza, ale aj tenké črevo. Koľkým ľuďom transplantácia ročne vie zachrániť život? Je to nejak štatisticky vyčíslené? Štatistiky sú, čo sa týka tých transplantácií obličiek, je to zhruba okolo 150 ľudí ročne. Čo sa týka srdiečok, je to tých 25 do 30. Čo sa týka pečení, zhruba okolo 40 ľudí. Pľúca sa v dnešnej dobe na Slovensku netransplantujú, kvôli tomu, že je to taký program, kde je veľmi náročný a Slovensko sa tam 5,6 milióna obyvateľov, ale momentálne sa pľúca transplantujú v Motole v Prahe. Mm-hmm. Musí orgán spĺňať nejaké kritéria, keď sa ide transplantovať? Určite, ale jedná sa skôr o biologický vek ako kalendárny vek. Mm-hmm. Môže byť človek, ktorý má 80 rokov a celý život sa správne stravoval, mal životosprávu dobrú, mal dobré gény, ale 80-ročný človek sa môže stať darcom orgánov a takisto môže byť 30-ročný človek, ktorý svoj život venoval nejakým nerestiam a jeho orgány nie sú vhodné na transplantáciu. Mm-hmm. Predpokladám, že stále asi funguje aj nejaký poradovník, napríklad pri transplantácii obličky. Čiže ako funguje celý ten proces, keď niekto potrebuje transplantáciu? Ako dlho sa čaká napríklad? Čakanie môže byť od jedného dňa do pár rokov, čo sa týka obličiek. Samozrejme, u života zachraňujúcich orgánov, ako je pľúca, pečeň a srdiečko, tam tie čakacie listiny alebo dĺžka čakania závisí čisto od toho, kedy sa nájde vhodný darca orgánov. Čiže nedá sa povedať, aká je dĺžka čakania. Každý ten jeden pacient čaká na svojho darcu orgánov. Čiže niekto môže byť zaradený na čakacej listine deň a na druhý deň vyjde takovná skupina, vyjdu tie zhody, ktoré my musíme všetky vyšetriť pre tú transplantáciu. On už na druhý deň môže dostať tú obličku, ale niekto sa tej obličky môže dočkať až po rokoch. Mm-hmm. Čo to znamená tá zhoda? Predpokladám, že krvná skupina určite. Krvná skupina, potom sú to imunologické faktory, ktoré musia pasovať a tie oblička patrí medzi jedným z najimunogénnejších orgánov, kde telo môže odvrhnúť tú obličku ako cudzorodý materiál alebo cudzorodé tkanivo. A vtedy my musíme spraviť všetky vyšetrenia pre transplantáciou, na čom sa s hlavnými podielu imunológovia a transplantační nefrológovia. To už nie je naša chirurgická záležitosť, ale oni nám potom povedia, že ktorý príjemca je vhodný. Všetky tieto parametre, ktoré sú, a medzi tými parametrami je aj dĺžka čakania, sú v systéme, do ktorého sa nahodia tieto parametre a následne systém automaticky vyberie, ktorých pacienti sú najvhodnejší. Prvotní na čakacích listinách, čo sa týka transplantácie obličky, sú samozrejme detskí pacienti, tí dostávajú prednosť a potom sú pacienti, ktorí vychádzajú najvhodnejšie. Ako vyzerá tá logistika, keď je niekto čakateľom na prijatie orgánu? Vám príde informácia, že ten orgán je tu. Ako to celé vyzerá? Voláte pacientovi, on je v podstate ako keby stále pripravený na to, že sa to môže udiať? Pacient by mal byť stále pripravený na to, že sa to môže udiať. Vznikajú rôzne zaujímavé situácie, že niektorí pacienti nemôžu žiť len tým, majú svoje pracovné zameranie. Už boli pacienti, ktorí boli stiahnutí z wellnessu, z akvaparku, boli vyhlásení, že ich čaká orgán na transplantáciu, respektíve, že sa majú dostaviť. Potom boli ľudia stiahnutí z letiska. Tých situácií je strašne veľa, kde sa ten človek dozvie túto situáciu a musí byť stiahnutý, musí byť na tom telefóne a musí dať vždy informáciu o sebe, vedieť, buď príbuzným, ak nie momentálne na mobilnom telefóne, že kde sa nachádza, ako sa dá nájsť. Uh-huh. Slovenské zdravotníctvo spolupracuje aj s okolitými štátmi, že napríklad, že by také srdíčko prišlo zo susedných Čiech. Je aj takáto možnosť? Najväčšia spolupráca je s Českou republikou, kde je tá spolupráca vynikajúca, keď sa niekto vyskytne
na urgentnej čakačke, čo znamená na tým, že sa jedná o hodiny alebo dni, kedy musí dostať ten orgán, jedná sa skôr o srdiečko a pečeň, tak v tom prípade spolupracujeme s Českou republikou a uprednostníme, alebo oni uprednostnia a dostane ten orgán pacient, ktorý by bez toho orgánu už nemohol žiť. Vy máte veľmi náročnú prácu, pretože ide o operáciu a nie len to, vy predpokladám, musíte robiť aj takého psychologa, či už je to rodina príjmateľa alebo rodina darcu. Prebiehajú tam možno nejaké siahodlhé rozhovory. Ako si to môžeme predstaviť? Pretože táto téma je stále taká tabuizovaná. Rodina príjemcu je tá šťastná rodina. Zachraňuje sa život, predĺžuje sa život, zvyšuje sa kvalita života, ale čo je tabuizované, je rodina dajcu. Tá prežíva v jednej chvíli šok, kde im oznamujeme o tom, že ich príbuzný manžel, manželka, dieťa, brat, hoci kto z rodiny umrel, a za chvíľu, keď im oznamujeme, že umrel, im oznamujeme to, že by mohol zachrániť životy niektorým iným ľuďom. Preto je veľmi dôležité, ako ste pekne povedali, že tá téma je tabuizovaná, ju odtabuizovať a doma sa o tom rozprávať. Rozprávať sa o tom, že proste, ako chcete, naložiť so svojím telom po smrti. V mojej rodine všetci vedia, že keby sa mi čokoľvek stalo, chcem byť dajcom orgánov, čiže rozhodovanie pre tú rodinu je oveľa jednoduchšie. Ešte posledná otázka, keď sme teda hovorili o tých ľuďoch, ktorí darujú, ako rýchlo, keď ešte nie sú rozhodnutí, ako rýchlo sa oni musia rozhodnúť? Keď k tomu príde. Ten potenciálny orgánový dajca alebo ten ich príbuzný je mŕtvy, je vyhlásený za mŕtvého, ale funkcia orgánov sa udržiava umelo. Čiže umeloprúcnou ventiláciou, liekmi. A ten čas závisí od toho, ako sa dá spolupracovať s tou rodinou. Niekedy tie rozhovory môžu trvať 5 hodín, niekedy ten rozhovor trvá 20 minút. Pre nás, lekárov, je to ťažká situácia a sme strašne radi, keď tá rodina príde a povie nám, že bez toho, aby sme im niečo navrhli, automaticky povie, my chceme, aby zachránil životy, my chceme, aby daroval orgány. To je tá najideálnejšia situácia, ale potom sú situácie, kde sa rozprávame s 10 ľuďmi, každý má nejaký iný názor a musíme viesť psychologické debaty, musíme sa s nimi rozprávať a vysvetľovať im, že proste prečo je to dobré. A záverom asi preto je to dobré, lebo nikdy nevieme, na ktorej strane sa ocitneme, či ako darca orgánov, alebo príjemca orgánov. Pán docent, ďakujeme veľmi pekne.